Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level nebezpečný kľúč. Truhlica obsahuje pasu. Vyber si múdro, kľúč, alebo počúvaj múdru osobu. I have foreseen it. Ciele? Otvor truhlicu s pokladom. Tak máme tu troch ľudí. Každý nám povie svoju mienku, ktorý kľúč má naše zvieratko doniesť. A my budeme počúvať iba to, čo povie paladin. A to zistíme tak, že ovládač udalosti má prístup k objektu udalosti a ten objekt udalosti má dve vlastnosti, ktoré využijeme. Speaker, kto hovoril, a message, čo hovoril. Tak na riadku 24 registrujeme k udalosti počutia ovládač udalosti pomocou metódy on. Ten ovládač udalosti je tu, je to vlastne funkcia s parametrom udalosť. Na riadku 5 si zvieratko pomocou tejto metódy nájde najbližšieho podľa typu, nájde najbližšieho paladina, potom nájde najbližší zlatý kľúč, najbližší strieborný a bronzový kľúč. A teraz ideme písať tie podmienky, budú to vnorené podmienky. Takže ak je ten, čo hovorí, paladin, a to je postava, to je tento objekt, táto premenná, ktorú nám vráti tá metóda nájdi najbližšieho podľa typu. Nesmieme tu dať úvodzovky, ináč by to nefungovalo s úvodzovkami. A tá chyba by sa pomerne ťažko hľadala. Ak je správa, zlato, a tu už je to reťazec, pretože správa je reťazec, tak zvieratko nám prinesie zlatý kľúč pomocou metódy fetch. A opäť tu vkladáme premennú. Tú premennú, ktorú si zvieratko našlo na tomto riadku. Inak, ak je udalosť striebro, ak je tá správa tej udalosti striebro, tak sa mi zdá, že som ešte napísal jediné slovo správne. Takže ak je tá správa udalosti striebro, tak pošleme zvieratko pre strieborný kľúč. Inak už to môže byť iba bronzový kľúč, tak ho pošleme pre bronzový. Dobre, takže ak tu nemám žiadnu syntaktickú chybu, tak logicky by to malo byť v poriadku odoslať. Pozrieme si, čo hovorí paladin bronzový. Tak zvieratko ide pre bronzový kľúč. Poslúchli sme toho správneho. Toto bola pomerne dôležitá lekcia, kde sme sa naučili pracovať s objektom event.